Dobrý deň, volám sa Denisa Vargová, som zo spoločnosti Devira Reality. Dnes som si pre vás pripravila na predaj jednoizbový byt typu Bauring na najvyhľadávanejšom sídlisku Pončorda v Banskej Bystrici. Máte radi šport, relax a zeleň? Ste na správnom mieste. Byt sa nachádza v zateplenom bytovom dome na 4. poschodí s výťahom. Orientácia bytu je na juhozápad. Parkovanie je verejné pred bytovým domom. Pre nového majiteľa je k dispozícii aj vizualizácia, teda stav po rekonštrukcii. Je v pôvodnom alebo veľmi zachovalom stave s plastovými oknami s rozlohou 30,3 m². Zaujala vás táto nehnuteľnosť? Ak áno, neváhajte ma kontaktovať na uvedenom telefónnom čísle. Teším sa na stretnutie s vami.